Milí diváci, ja vás vítam pri tomto novom videu. Bude to trošku také atypické video, nebude to také bežné video, aké môžete vidieť na mojom kanáli, či už zo zdravotníctva, alebo niečo z môjho osobného života, ale dnes si budeme čítať. Áno, počujete, dobre, budeme si čítať knihu od P.P. Petra, alebo teda Petra Popluhára, Kde všade som nezomrel. Ak si pamätáte, na začiatku roku 2019 som vydal video, kde som práve toto spomínal, že takýto koncept videí by som chcel skúsiť robiť na tomto kanáli. Nie len kvôli tomu, že teraz je marec, mesiac kníh, ale aj kvôli tomu, že sám veľmi nečítam a viem, že by som to chcel zmeniť, takže prečo nie je takto a verím, že aj mnohých z vás to inšpiruje a odložíte telefóny, tablety a rôznu elektroniku a zoberiete si svoju obľúbenú knihu a začnete ju čítať. Vôbec toto video nemusíte pozerať, môžete ho mať kľudne pustené, niekde v pozadí a stačí len počúvať. Ak budem konktať, tak sa za to ospravedlňujem a môžeme sa rovno na to pustiť. Prvá kapitola sa nazýva Otčenáš. V úpeku sedíme na kraji cesty a pozorujeme pomalý dedinský život. Na malom trhu odháňajú predávačky stáda múch, ktoré sadajú na ich ryby. V zhrdzavenom obchodíku hrá staré rádio a na drobnom drevenom hokerlíku spí predavač. Sem tam sa pred nami niekto mihne. Pozdraví a pokračuje svojou cestou. Nič sa nedieje, čas aj život sa tu zastavili. Čakáme na minibus, ktorý by nás odviezol k tanzanským hraniciam. V Malavi neexistuje časový harmonogram odchodov. Busy prichádzajú a odchádzajú náhodne, keď vodič zhodnotí, že je čas ísť. Väčšinou spraví také rozhodnutie v momente, keď sa v minibuse nedá hýbať, alebo keď ho niekoľkohodinové čakanie prestane baviť. A tak na jeden z takýchto minibusov čakáme na krajnici, na konci dedinky Chitimba. Dlhú chvíľu sa rozhodnem skrátiť natáčanie videa. Beriem do rúk kameru a zachytávam prázdnu dedinu, trh, na ktorom sa okrem rýb dajú kúpiť len cibule a rajčiny. A dve malé deti, hrajúce sa s dušou bicykla. Nakoniec položím kameru na malý statív a točím statický záber dediny zývajúcej prázdnotou. V diaľke počuť, čo si vrzgať, čo si vrtať, čo si padať. A odrazu spomedzi tieto zvuky počujeme nervózne. Hej, hej, hej! Ktoré sa približuje. Z ničoho nič sa pred nami vynorí tackajúci sa černoch s poloprázdnou fľašou akéhosi hnedého alkoholu v ruke. On je zdrojom spomínaného hej, hej, hej. Zbalil som kameru, pretože nikdy neviete, čo takíto ľudia zamýšľajú. Hej, ja som to všetko videl, húčal. Spočiatku sme ho obaja so Sofiou ignorovali. Mali sme overené, že pokiaľ vás otravujú opití ľudia v Afrike, je lepšie si ich nevšímať a oni skôr či neskôr odídu. Tiahlo z neho na 100 metrov a bol strhaný, asi miestny bezdomovec, ktorý mal dnes na obed trochu viac whisky. Máte problém, ja som to videl. Celé som to videl. Pozerali sme sa na zem, uhýbali mu pohľadom a v duchu sme sa modlili, nech nám už dá pokoj. On však nadalej vytrvalo dobiedzal. Máš veľký problém, to ti hovorím. Máš problém. Môj pohár trpezlivosti pomaly pretekal. Mal som z toho chuti odstrčiť ho a dať mu po papuli. Čo si dovoluje, kretén? Hej, s vami sa rozprávam. Ak ma ignorujete, iba si to komplikujete. Čo chceš? Peniaze ti nedáme, tak odpál. Vyštekol som. Opováž sa na mňa ešte raz zvýšiť hlas. Nevieš, s kým si začínaš. Odsekol a takmer stratil hlas aj rovnováhu. Mohol by si nás prestať otravovať? Nemáme o nič záujem. I hneď pod so mnou. Unavovalo ma naťahovať sa s takýmto vandrákom a tak som ďalej odvracal zrak a nevšímal si ho. Neustále blabotal a začal sa prehrábavať v dotrhanej peňaženke. Spadol mu z nej ošarpaný odznak, taký, aký si kúpite v hračkárstve spolu s policajným setom. Ja som tu šerifom. Vrieskal a plul okolo seba. Nechuťák. Ja som synom vášho prezidenta. Nemanželským. S bielou modelkou. Preto som taký pekný. Mám to po mame. Môj sarkazmus ho vykolejal natoľko, že spadol. Sofia sa zachechtala. Natáčal si tu videá. Natočil si príslušníka armády. To je trestné. Hučal, zatiaľ čo sa zviechal zo zeme. Natáčať alebo fotiť príslušníka polície alebo armády je vo väčšine afrických krajín naozaj trestné.
Považuje sa to za obrovský zločin z dôvodu, ktorý mi nie je známy. Nebol som si však vedomý toho, že by som v posledných 10 minútach natočil príslušníka armády. Čo to trepete, prosím vás? Nikoho som nenatočil. Samozvaný šerif ukázal chudým prstom na nás. Pozrel som sa tým smerom, kam ukazoval, a na konci poľnej cestičky, asi 200 metrov od nás, sedel pred veľkým stanom človek. Nedokázal som identifikovať, kto to môže byť. Tak ďaleko to bolo. Videl som len malú postavičku usadenú v stoličke. Zatýkam ťa. Ideš so mnou a tú kameru ti skonfiškujem. Po tejto vete som si bol istý, že človek predo mnou nie je žiadny šerif. Je to ale obyčajný opitý pometenec, ktorý chce moju kameru. Takých už bolo. Dovidenia. Odvetil som a epizóda s malavískym alkoholikom sa tým pre mňa uzavrela. Našťastie si aj nezvaný host uvedomil, že sa k mojej kamere takýmto vlastným trikom nedostane a začal sa rýchlym tempom potácať smerom k stanu. Bitku sme vyhrali, vojnu však nie. Čoskoro totiž znova počujem jeho prepitý chrapľák. Otočím sa a neverím vlastným očiam. Ten ožaran sa k mne približuje s vojakom, ktorý drží samopal. Vehementne pred ním gestikuluje všetkými končatinami a ukazuje na mňa prstom. Vojak bez náznaku emócií pritakáva a rázne kráča vedľa pojašeného idiota smerom k mojej vydesenej existencii. Šťuchnem do Sofie. Máme problém. Idem si skryť foťák. Bude to tvoje slovo proti slovu pojašeného opilca. Komu dá si vojak za pravdu? Buď pokojný, radila mi Sofia. Ani neviem, prečo som bol taký nervózny. Bol som si istý, že vojak ani žiadny iný príslušník armády či policie nie je zachytený na kamere. Na druhej strane sme v Afrike. Tu platí to, čo povie autorita. Aj keď to nie je pravda. Vojak s ožranom stáli za mnou. Ihneď sme sa so Sofiou postavili a so širokým úsmevom pozdravili. Prvý dvojem je predsa dôležitý. Poďte so mnou, pane. Bez pozdravu prikázal vojak. Prečo? Čo som spravil? Domáhal som sa odpovede. Povedal som, poďte so mnou. Nikam nejdem, nemáte právo ma bez dôvodu zobrať. V Afrike vás vojak môže bez dôvodu odviesť, v niektorých krajinách dokonca i zabiť. A práve preto ma tento vojak schytil a agresívne mi nakázal, nech nekladiem odpor, pretože to skončí ešte horšie. Jeho pevné zovretie mi pripomenulo, na akom kontinente som, a tak som ho nasledoval, krotký ako baránok. Zblednutej Sofii som povedal čosi v zmysle, že všetko bude v poriadku, aj keď to bola v tomto momente len prázdna fráza. Teraz sa mohlo stať čokoľvek. Mohol som ísť do väzenia, ponúkať tučné úplatky, byť zbitý, zavraždený. Ožran poskakoval okolo a smial sa mi do tváre. Čo musel narozprávať vojakovi, že som zrazu v jeho zovretí a vedie ma nevedno kam? Vošli sme do stanu, ktorý som videl z cesty, no vtedy sa mi zdalo mnoho menší. Zblízka som zbadal, že išlo o obrovský vojenský stan vo farbách kamufláže. No vnútri bol skromný interiér, dva ventilátory, zo pár stoličiek a veľký drevený stôl, za ktorým sedel ďalší vojak. Nikdy by som ho na Malavíčana netypoval, bol totiž tučný a mal veľmi nepriateľský pohľad. S takýmito typmi som sa dovtedy v Malaví nestretol. Sotili ma na stoličku. Vojaci si vymenili zo pár viet v kmenevom jazyku a proces so slovenským kriminálnikom mohol začať. Viete, prečo ste tu? Spýtal sa ma tučný vojak. Neviem, pane, prepačte, ak som spravil niečo zlé. Už som si napoldo uvedomoval, na akom kontinente som. Bol čas byť vtieravým a pokorným. To majú africké autority rady. Dopustili ste sa hrozných zločinov. Máte obrovský problém. Prepáčte, naozaj si ničoho nie som vedomý. Vysvetlite mi to, prosím. V prvom rade ste znevážili šerifa nášho regiónu. Takže tento opitý bezdomovec bol naozaj šerif. Ostal som sedieť s otvorenými ústami. Pohľadom som skákal zo šerifovej fľaše alkoholu k vojakovým očiam a snažil som sa mu týmto nepriamo naznačiť, že ich šerif je spité prasa. Vojak nepochopil môj zámer a ďalej na srdene sedel. Šerif si čosi pyšne hundral a hltavo sa znova napil z fľaše. Za to sa samozrejme veľmi ospravedlňujem.
Pán šerif však nevzbudzoval dojem, že je mužom zákona. Viete, som zvyknutý na uniformy. Vraj vám ukázal odznak. Áno, áno, ukázal som mu. Skákal do toho opitý šerif. To nepopieram. Neviem, čo to do mňa vošlo. Mal som sa k nemu správať s rešpektom. Veľmi ma to mrzí. Ste však obvinený z ďalšieho zločinu. Máte obrovské problémy. Prosím, povedzte mi z akého. Nie som si ničoho vedomý, pane. Údajne ste natáčali armádnych príslušníkov. Viete vôbec, čo to znamená? V našej krajine je to jeden z najhorších zločinov. Ste v poriadnej kaši. Prepáčte, ale to som naozaj neurobil. Natáčal som trh detí a možno chvíľu seba. Žiadna armáda okolo mňa neprešla, pokiaľ si dobre pamätám. Neklamte! Prečo klamete? Len zhoršujete svoju situáciu. Klamete armáde Malavíjskej republiky. Chrdlil zo seba tlstý vojak, pričom ma sprchoval kvapočkami vyprsknutých slín. Môžem vám pokojne ukázať všetky zábery, ktoré som dnes natočil. Neviem, čo vám pán šerif povedal, ale v tomto nemá pravdu. To vás poprosím. Vybral som z batoha kameru a začal som všetkým, ktorom ukazovať zábery natočené pred pár minútami. Okolo mňa sa vytvoril malý hľúčik a vyzerali sme ako partia kamarátov, ktorým ukazujem fotografie zo spoločnej dovolenky. Až na to, že všetci traja ma chceli zatknúť. Bez slova sme sa dostali cez zábery trhoviska, nudnej cesty a spomaleného dedinského života až po video, kde rozprávam o svojich dojmoch z Malavy. Práve tieto zábery všetkých troch rozrušili. O tom to hovorím. Tu ste natočili príslušníka armády, bliakal šerif. Zastavil som video a všetci sa ku mne a k mojej kamere ešte viac nahli. Takmer celý záber zakrývala moja veľká hlava, no keď ste prižmurili oči a veľmi sa snažili rozlúštiť detaily, mohli ste si v diaľave všimnúť drobnú linku bodku pri maličkom stane 200 metrov za mnou. Niekto by povedal, že je to smietka na kamere, prípadne mužka. Pozornému oku troch mužov zákona však neuniklo, že tento mikroskopický bod bol v skutočnosti vojak. To je ono! Ach, tak predsa ste natočili vojaka. Spáchali ste trestný čin. Nemohol som uveriť tomu, čo počujem. Uvažoval som, či si zo mňa nerobia dobrý deň. Predsa len sedieť tu v stane od rána do večera vás znudí až na smrť a potrebujete sa občas vyventilovať. Ich seriózny tón a vypúlené oči však nenaznačovali, že by pre pár sekúnd videa, na ktorom vyzerá vojak v pozadí ako neidentifikovateľná čierna bodka, mám obrovský problém. V nemom úžase som krútil hlavou a nedokázal vstrebať ich absurdnú reakciu. Hneď tie zábery vymažem. Veľmi sa ospravedlňujem. Nie, len to nie. Je to dôkaz. Dajte nám tú kameru, prikázal mi tučný vojak, keď si sadal naspäť na svoje miesto oproti mne. Dnes teda prídem o kameru a peniaze, alebo o kameru, peniaze a slobodu. A nejedna z týchto troch možností sa mi nepáčila. Nepočuli ste pána generála? Zabavujeme vám tú kameru, ozval sa druhý vojak a súrovo mi kameru vytrhol z rúk. Akékoľvek pádne argumenty nezaberali, toto bol iný svet, v ktorom platili pravidlá týchto troch. Čím viac som sa snažil brániť domáhať sa odpovedí, tým viac som narážal na ich nezmyselné argumenty a zákony. Mám vôbec šancu dostať sa z toho? Čo na nich zaberá? Teraz s vami spíšeme zápisnicu a pôjdete na policajnú stanicu. Prosím? Nebudem to opakovať. Prepáčte. Meno. Marek. Priezvisko. Pizup. Bolo to prvé slovo, čo mi napadlo. Odmietal som im dať skutočné údaje. Po chvíli som si však uvedomil, že ak by chceli môj pas, uvideli by tam diametrálne odlišné informácie. Prečo vlastne nechceli pas alebo nejaký oficiálny dokument? Národnosť? Slovenska. V slove Slovenska spravil vojak dve chyby. Bydlisko? Trenčianska 33, Bratislava. Názov ulice už úplne poplietol. Všetko to písalo na otrasný zdrab papiera. Takto vyzerá oficiálna zápisnica? Niečo tu nehrá. Nemám ju radšej dať úplatok a odísť? Cirkev? Cirkev? Je naozaj potrebné písať do zápisnice pre policajtov moju príslušnosť k cirkvi? Evanjelická. Všetci traja sa na seba na chvíľu pozreli, ako by
Takúto odpoveď nečakali. Povolanie? V tom mi napadol dômyselný plán. Mal malé trhliny a bol riskantný, ale stále to bolo lepšie ako čakať tu na skonfiškovanie kamery a možno aj na uväznenie. Som kňaz, povedal som pokorne a hlboko som sa vojakovi zadíval do očí. Vy ste kňaz? Áno, som evanjelický kňaz. Šerif s druhým vojakom si niečo pošepkali a tučný vojak oproti mne najskôr zneistel, ale napokon napísal na papier povolanie evanjelický kňaz. Ja som cítil, že som možno na správnej ceste a pokračoval som. Bol som sem vyslaný na misiu evanjelickou cirkvou Slovenskej republiky. Pomáhame miestnym komunitám a šírim Božie slovo. V stane sa rozhostilo ticho. Vojak nervózne šťukal perom a tí dvaja pri mne si medzi sebou potichu hundrali v kmeňovom jazyku. Vyzeralo to, že môj plán môže zabrať. Vy pomáhate komunitám v Malawi? Áno, práve som sa vrátil z Nghata Bay. S miestnymi kňazmi sme organizovali stretnutie a chodili požehnávať ľuďom v okolitých dedinách. Nghata Bay som nikdy nebol, len som vedel, že je to blízke mesto. Práve preto tu mám kameru, pokračoval som láskavým tónom. Evanjelický biskup v Slovenskej republike ma požiadal, aby som zdokumentoval malavijský spôsob života, názory ľudí na náboženstvo a v neposlednom rade aj miestne bohoslúžby. Ale keď mi zoberiete kameru, naši evanjelici nikdy neuvidia vašu kultúru. Myslím si, že je to škoda, ale nebudem sa samozrejme hádať s mužmi zákona. Tučko šťukal perom čoraz nervóznejšie. Rozhodol som sa zasadiť mu poslednú ranu. Budem rešpektovať akékoľvek vaše rozhodnutie, ale dovolte mi prosím, predtým ako ma hodíte do väzenia, kontaktovať kňaza z Mzuzu. Máme tam teraz namierené a bol by nešťastný, ak by nevedel, čo je so mnou. Čakajú ma tam veriaci celej farnosti. Len by som kňazovi oznámil, že ste ma zajali, pretože som nelegálne natáčal video pre evanjelickú komunitu v Európe. Prirodzene, do Mzuzu som namierené nemal. Len som vedel, že je to blízke mesto. Vojak položil pero a z jeho výrazu bolo zjavné, že nevie ako reagovať. Asi bol evanjelik. Blížila sa finálna rovinka. Zopol som ruky a začal som sa po slovensky modliť Otčenáš. Čo robíte? Modlím sa za všetky zblúdené duše zo Mzuzu, ktorým nebudem môcť pomôcť. To ich zlomilo. Druhý vojak schytil kameru a vrátil mi ju. Pričom sa rozkričal na svojho tučného kolegu. Ten sedel ako prikovaný a po dlhej chvíli rozjímania a pozerania do blba pokročil papier s falošnými slovenskými informáciami. Opitý šerif ticho civel do zeme. Ospravedlňte nás, stala sa chyba, len sme si robili našu robotu, otče, kajúcne spustil tučný vojak. To je v poriadku, sme len ľudia, robíme chyby, povedal som a prívetivo som sa usmial. Bol by zo mňa skvelý kňaz. Z ničoho nič mi všetci traja podali ruky a s rečami plnými rešpektu ma pustili von zo stanu. Otče, zakričali na mňa po pár sekundách. Mohli by ste nám ešte dať požehnanie? Samozrejme, priatelia. Podišiel som k ním, rukami naznačil tvár kríža a po slovensky som spustil. Kamery by sa vám zachcelo, vy skorumpovaní hajzli. Ďakujeme, otče. Nie, to ja ďakujem vám. Dovidenia. Takže toto bola prvá kapitola z knihy Kde všade som nezomrel od Peťa Popluhára, alebo teda P.P. Pítra. Verím, že sa vám toto čítanie páčilo, že ste možno pri ňom aj vypli a len sa do neho jednoducho započúvali. Budem rád, keď mi dáte odozvu, či sa vám páči takýto druh videjka, či chcete, aby som pokračoval. Majte pekný deň, čítajte knihy, stretávajte sa, rozprávajte sa a vidíme sa na budúce. Čaute.